Ďakujem pekne, ja len v krátkosti doplním niektoré skutočnosti a pozvem ľudí tam, kde to má zmysel v dnešnej dobe. A identifikujeme aj z povedaného proste záujem urobiť tajnou informáciu to, že nominácia na šéfa SIS sa nepodarila. A dovolte, prepáčte za ten výraz, že proste máme tam na čele SIS hlupáka. A niekto to má pocit, že sa to dá pozametať, že sa to dá utajniť. Nedá. Naozaj nedá. Je už toho toľko, že každý, kto vlastne je lucidný a má, ak sa hovorí, že všetkých 5 pohromade, musí uznať, že toto proste nevyšlo. A naozaj by to mohli uznať aj kolegovia v koalícii, že toto proste nevyšlo. Keď nevyšlo, tak nevyšlo. Ale viete, bojím sa, že je tam niečo viac. Robert Fico boskával prsteň na úrade vlády, keď si tam zavolal Bödöra a tam mudrovali nad nejakými mapami. A včera náš prezident musel poboskať prsteň. Ja vôbec nechápem, teda, že to z neho vyšlo, to, čo vyšlo. Viete, a tu aj zistíme, že vecne nesprávne, ale vôbec, že sa vôbec dal na to vtiahnuť. V čom je síla Bödörovského Gašparovského klanu? V čom? My sme už trpeli ako spoločnosť kvôli gorile. Ja som to dávno hovoril, že tá nahrávka existuje. My sme už kvôli tomu zaplatili strašne veľa. Proste tu sa stal Skočnera King, tu sa stal neviem čo, tu sa paralizovali procesy. Kvôli čomu teraz trpí naša krajina? Kvôli čomu nás oni nás nútia akceptovať to, že my máme akceptovať na čele SIS Gašpara, po tom všetkom, čo o ňom vieme. Čo na nich majú? Čo existuje? Aké záznamy, aké videá, aké kompromateriály? Čo to je? Lebo včera prezident Slovenskej republiky v živom vysielaní poboskal prsteň, presne ako v tom filme, to, čo má tú scénu vytetovanú na ruke, ten Gašpar. To sú rituály. To je rituálna spoločnosť, proste tam sa funguje takým spôsobom. Ľudia, poprosím vás, verím, že ste s tým nekomfortní. Verím, že to cítite tak, ako to cítime my. My robíme, čo sa dá, ideme skúšať aj na parlamentnej pôde, uvidíme, jak to dopadne, ale ešte máme aj neparlamentnú pôdu, tu nám nezoberú. Ten zápas o ulice musíme vyhrať, ten zápas o tie signály z externého vonkajšieho prostredia musíme ustať, musíme tam dominovať a musíme jasne vysielať signál, že takto to ďalej nepôjde. Takže si dovolím tvrdiť, že tá naša akcia, ktorá bola k sídlu SIS, bola úspešná, dokonca veľmi úspešná. Ľudia píšu, že keby boli vedeli, tak teraz už buď viete, že bude aj dvojka, bude pokračovanie. A my si pôjdeme po výsledok. Občania Slovenskej republiky dosiahnu v tejto veci výsledok. Musia. Lebo je to o našej dôstojnosti, bezpečnosti a budúcnosti. Prosím vás, budúci týždeň, útorok si nerobte program od 17. Príďte pomôcť našej krajine. Naša krajina plače, kričí, volá. Buďte tam, kde máte byť. Naozaj, buďte, prosím vás, útorok na námestí SNP, respektíve na námestí Nežnej revolúcii, proste v tej oblasti, práve to teraz definujeme, kde presne, odtiaľ začneme a pôjdeme smerom k parlamentu. Je to naozaj veľmi dôležité, aby sme tam boli, aby zaznel silný, veľmi silný signál, čo si ľudia o tom myslia. Verím, že nás tam bude dosť. Ďakujem veľmi pekne.